lone prekrásnej šachtickej prírody, kde sa technika začala miešať s pravidlami a pravidlá s chaosom, sa začal príbeh, ktorý nikto neplánoval. 5 hrdinov sa jedného rána vydalo na výlet, ktorý mal byť len krátkym únikom z rutiny. Pár dní mimo systému a práce, plný bojkotovania, skrátka tak, ako to má byť. Netušili však, že práve tento výlet sa stane bodom, od ktorého sa začne všetko lámať. Ešte predtým sa v tieni organizácie odohrala iná udalosť. Prezident divízie, obyčajný chudáčik, šípil, že bude treba pomôcku, áno, to osudné jablko sváru. A tak ju pribalil mladej rakúskej nádeji z divízie elektrobuzerantov. Oficiálne to vyzeralo ako bežná rutina, no v skutočnosti použitie tejto pohrešovanej pomôcky, nástroja, ktorý mal uľahčovať plynutie chodu organizácie Bojkot, skončil v nesprávnych rukách a spôsobil chaos. Elektrikár, ktorý s ňou prišiel do kontaktu, ju namiesto uchovania postupne spreneveril vlastným účelom a naplnil tým kalých horkosti pre prezidenta. A práve tento moment rozbil rovnováhu medzi divíziami tak, že použitie pomôcky už nebolo len vrkanie do elektrikárových rozcuchaných nervov. Presun prezidenta už nebol len výmyslom, ale reálnou hrozbou. Presuňme sa teda späť a pozorujeme, čo sa teda udialo. 5 hrdinov mašírovalo ďalej na svoj výlet, ešte stále presvedčený, že je v poriadku a nič hrozné sa stať nemôže. Ja chcem démut. Debilovia. A to tu je vodárnička dole. Zas tam bude len tlačení. A hovna. Debil, však si ma dopredu oprkal. Áno, to som aj s tebou. To bol veľmi dobrý výber. Máte čisté demutky, pasáže. Povedz mu, že pomocník. Kde si navigátor? Aj s krtincami. Není trakcia. Akože toto je to. Padli tam aj nenávistné slová, nevraživé slová, ale otrepal som sa, išiel som. Ďalej. Pán prezident, prosíme o vyhlásenie. Tak si prikazujú zapáčať na jednotku. Ak to neurobíš, to je si sťažovať u prezidenta. To je trojka. Čo na to hovoríte, pán elektrika? Ja neviem, no tak bojkotuje sa toto jedna radosť. Ale teraz to bude ťahať Tomina, a nie bicykel, to je taký malý detail. Nevadí ten ne. To bude dobré. Podľa mňa vynikajúce. Mal si mi kúpiť lepší bicykel, samochod. Bomba, takto to budeme robiť. To mám aj poistku. Takhle, prosím ťa, povedz mi, že si zobral Lindermana. Stala sa lúpež a viac vám k tomu povie elektrikár. Normálne som došiel k tomu jeho batohu a potiahol som gurtňu, ktorou ťahal prezidenta. Rozmýšľal som, že ju tam hodím do smeťáka a odídem, aby som nemal akože kontraband v batohu ja. A nakoniec som si ju nehal, lebo asi by to bola škoda tej gurtničky. No a viete, ono je to jak keď sa dozviete, že nejaký váš obľúbený športovec, ktorého velebíte celý život a dozviete sa, že dopoval. Tak presne tak som sa cítil, keď som videl toho prezidenta zapriahnutého na tej gurtni, že vlastne neviem, no, tak strašne sa vo mne bijú pocity, neviem ani čo by som tak tomu povedal, také, neviem, je to ešte také emotívne, skúsime neskôr. Počúvaj, Bubik, oni ešte o tom ani nevedia, že bola lúpež. No, počul som, že prezident povedal, že teda takto, mladá rakúska nádej, respektíve plánovač povedal, no čo, vyťahnem? A prezident, ešte nie. Nebolo mu to príjemné. Ja tak vyťahnu na tak druhý kopec. Ale vieš ako, tam sa napije kalika horkosti. Myslí, že Milano nemá. Máme?
tak my nedáme. Lebo my víme a nepovíme. To tam ide o to, že... Cigánsky šluk. Tam ide o tú pogodičku. Braňo, jeden šluk. Ani za nič. Som veľmi sklamaný z toho, čo sa deje v našom týme. Nová krv vôbec nenarobila dobrotu. Obávam sa, že inaugurácia sa bude presúvať. Viac k tomu nemám čo dodať. Dobre. Cítim veľké sklamanie. Kauza sa práve prelomila. Ideme to zdokumentovať. Len pristol, pán prezident. Kubo, dones to sem. Nezdáva, nejdem. Pán prezident, k tejto kauze čo hovoríte? Vyjadrite sa. A poprosíme veľa vulgarizmov. Komu Dobre, idem vyspovedať druhú stranu. Pán elektrikár, kauza sa prelomila. Viem, počul som. Čo nám k tomu to viete dodať? Vyjadrenie prvej strany už máme. Znelo niekomu. Si môžem šlapať, koľko to pôjde, nech ma nechytí. Nech to odo mňa nezebere. Ale myslím, že ho majú potlačí a dojde za mnou. Ale je toto veľká kríza bojkotu a budem nútený zavolať sekretárke, ak odo mňa môže to ťažné lano, lebo je to, akurát sme hovorili s Majom, že nepýta si ho a ja, že ani si ho už nevypýta, nedá mu to, odšlape si to a v tom zozadu. Majo, kam ideš? Potrebujem poťahnuť. Bodka. Dobre. Takže v prípade ešte do hory tohto incidentu bude zaznamenaný aj rozhovor s pani sekretárkou. Áno, a ešte je aj tretia vec, že nikomu som to nepovedal, ale ja som to lano na Kráľovej studni zahodil do koša. Lano bolo že vraj vyhodené na Kráľovej studni. Čo máte k tomuto čo dodať? To je medzi mnou a tým zmutovaným dobytkom. Povedal, že som že som mu zobral pomôcku. Ani pohľady sa nevymenili. No a potom na izbe čo? Neviem, otočíme sa chrbtami a budeme spať. Nie, myslím, že ma takto nadiaľku, na dištanc. Sága pokračuje. Týkadalo som sa. Dobre si. Zdalo sa, že vojnová sekera je zakopaná. A tak sa výlet skončil, no jeho následky sa niesli organizáciou ešte dlho potom, čo posledné stopy v šachtickej prírode zmil dážď. Po sérii zákulisných šuchotov a neutíchajúceho chaosu medzi divíziami sa prezident divízie, obyčajný chudáčik, skutočne rozhodol pre krok, ktorý by si kedysi málo kto vedel predstaviť, prestúpil k elektrobuzerantom. Ani mladá rakúska nádej však neunikla osudu. Financmajster, večný strážca poriadku, rozpočtov a obedových papaníc ho napokon nahlásil na strave. Či išlo o spravodlivosť, pomstu alebo len dôsledné dodržiavanie interných smerníc organizácie Bojkot, to sa už dnes presne nevie. A elektrikár. Ten si napokon s prezidentom podal ruku a staré krivdy zostali pochované niekde medzi šachtičkami a dávno stratenou pomôckou. Mier bol obnovený a kalich horkosti vyprázdnený. Napriek tomu však jedna vec zostala navždy iná. Hoci sa udobrili, na bicykli ich už odvtedy nikto spolu nevidel. Tak sa skončil príbeh o výlete, pomôcke, rozbitých nervoch a nečakaných presunoch v divíziách. A ako to už v organizácii Bojkot býva, nikto si z neho nevzal ponaučenie, no každý naň dodnes spomína.